A dnes vám prinášame informácie o psíkovi, ktorý čaká na svoj nový domov v útulku pre psíkov v Michalovciach. Ilaj sa našiel ešte v decembri 2015. Je to zhruba štvororočný kríženec stredného vzrastu priateľskej povahy. Má veľmi rád spoločnosť ľudí, je pokojný, múdry a vďačný a výborne vychádza aj s inými psami a fenami. Ilaj je vhodný k deťom aj k starším ľuďom, do bytu alebo na dvor so zateplenou budou. Momentálne je odblšený, odčervený, očkovaný, čipovaný a kastrovaný. Podmienkou adopcie je podpísanie adopčnej zmluvy a uhradenie adopčného poplatku mestu. Bližšie informácie získate na telefónnom čísle 0908 330 792 alebo na mailovej adrese utulokmi@gmail.com.